v rukách má Lamborghini práve. Kokos, skurvený, pojebali to bolo čo? On normálne čupel? Čupel! Chod do piče. Ťahá dlhú 62. Oni normálne ťahajú všetko, odzadu vám ide, chalani. A neviem, ani to nevidím. Ale- Vidím. Vymenie molotov! Piče, toto je. To pomôže. Ona je na blízko! Kokot, skurvený, pojebaný! Když rozjebem, ty kokot už. Večka pánov. Dajte plantek. On je normálne na bičku z Ačka. Kokot! Skurvený, pojebaný, to bolo čo? Však ale chápeš, on mi povie, že sú... Ja ťa... Ale chodí do piče. Chodí! Kokot už do piče. To čo je? Aha, tak vy ste jebli! Mám jebe, ty kokot! Neviem, kde bol. Nevieš? Však bol za tebou. Dvaja! Ty kokot! Skurvenci pojebaný. Čo ti jebe? Prečo? Šáňo, poď sem. Čo mi na skurvená pojebaná? Rozkopem to tu, ty kokot. Nemám náboj, som v piči. PIČOVINA! Skurvená, ty kokot. Zazní? Kokot! Skurvený, to koľko som mu najebal. Ale toto je v piči. Zas minus 80! To už bolo zas kurva. Kokot! Dobre, mám Skurvený, to. počúvaj. Ah! Ale no... Kokot, skurvený, už do piče! Ja ho netrafím. Mám on. Ale nejde! Kokot, pojebaný, skurvený, na šorte do piče. On sa tam pozerá, chápeš? Kurva! Ale kurva! Piče! Hej! Piča pojebaná fľaša. 4, no? Kurva! Jedničky, no. Mŕtvý som. Pekne, žolo! Ale dvaja do piče, pistol! Ty kokot! Už kurva! Kurva pojebaná, nalonguje, vypomá asi, pozor. Ešte jeden. Ale choď už do... Mid. Ten skurvenec už pojebaný. Má report. Hej? Hej! To čo na mňa priebaná kurva hodila? Poďme chlapci, troška ich zatlačíme, ja už mám túto záriu. Ja bych to normálne odinstaloval, žolo, ale tak. Dohral a nemám nič. 2 hodiny som hral tú hru a nemám nič. Kokot! Žolo, čo sa stalo? To čo sa mi stalo s druhým monitorom?
Aha! Aha! Ty kokot! Tak on je v tom smoku normálne vybustený žebrák. Hore bol. Kokot skurvený, vyjebaný. Ko jebe ti? Jebe ti, ty kokot, to čo má za reflex, ty kokot? To bolo čo? Dobre. To bolo čo, ty kokot? Ja neviem. Top minus na bode. NEMÁ! Kokot, flash. Zaplo mi lampu, chápeš? To je kár. To čo tam on si honil? Ty kokocica. Je v hangári. Kokot skurvený, pojebaný. Jak zapnem tú lampu, prečo sa mi vyplá? Tá kurva. Baví ho to? Pičano, ty kokot! Pojebaný. Kokot, ja to tu rozkopem! Skurvená pičovina, to čo je? Jedeme na to cez... Dajte vypu a dáme ešte. Zajebal som zlá, kul idiot. Smogy, tekina. 3, 2, rýchlo, žolo, rýchlo! Ty kurva! Nestiel som to, ty kokot. No, tak nás je oba, no. Ale do piče! Kokot skurvený, pojebaný. Ale nie, už nie do... Skurvený, to tu rozjebem kvôli nemu, žebrákovi pojebanému nemeckému. Kokot. To si robia piču so mňa normálne, ty kokot pojebaný. Ale tak očakával som to od domu Franky. Skurvenec pojebaný. Chlapci, vy ste inde. Čo mám spraviť? Čo mám spraviť? Piče, rozjebem to tu, ty kokot! Skurvená pičovina, retardovaná. To bolo... Ty kokot, rozjebem to tu. On to naštartoval normálne za sekundu, jebe ti. Dobre, dal som. Pogratulujete mi aj, alebo... Silverán, keď sa ti top, kábo. 1-1. Jo, hej, kábo. Veľký hľadať ísť pro streamu, kábo, a pekne mi hrať, Jo, čítal som... Rengo, ten... Oni sú Ale poď mi do piče, dvaja na mene! Tam je. Poď už do piči, skurvenej. Rozjebem tu niečo. Čo je? Ale do piče, jebane, rozjebem to tu, ty kokot! Kurva pojebaná hra normálne! Pani, konektor. Konektor, do piče, skurvené, ale. A to čo mi jebal? Kurva! Ešte. Na schodoch. Tak, Mŕtvy. Konektor jeden. Kokot pojebaný, skurvený! Niekde do piče už, kurva! Taký treba. Pane, na čo? Ups, to nie som. Ale jebe ti, nie! Kokot, skurvený, pojebaný už. Toto bol viac murlo. Oni rašli mid, chod do piče. Piče. Skurvenej! Ja som asi piči, chlapci. Piče! Bengi. Ale zázo...
Mít asi. Hej, nám ide. Poď do piče, na mide sú. Proste, ale ja mu nedám tú hlavu a jebem mu do hlavy, kurva! Dáte dole. To je v piči za sekunda, ty kokot, stotina! Borez, ja ťa zajebem! Čo mi dá? Ty musíš hneď skápať do piči, hneď na začiatku vždy. Dobre, zasekol som sa. Astrom! Pojebaný. Žolani. Je v onom, v Kokot pojebaný, už skurvený, vyjebaný. Tak teraz dáme to od les. Kokot! Počúvaj, ja to leftujem, ja idem do piče, ja to nebudem hrať do skurvenú hru. Ja som jebol generátor. Ale to je... Pičovina skurvená, petardovaná kurva. Idem, ja som hneď pri tebe. Ideálne. Oni sú... Ale poď mi do piče, dvaja na mene! Tam je. Poď už do piče, skurvenej. Rozjebem tu niečo. Tu nám ide? Aha, tak on si to... Kokot skurvený vyjebaný, rozjebem niečo, ty kokot. On si to obíde, buzerant! Piče, skurvenej vyjebanej. Na longu jeden, bo Ale chod... pušujú to. Piče, tu rozjebem celé. Celý stôl tu rozjebem. Skurvený kokot pojebaný. Vyplo mi CS-ko. Čau na B? Kokot skurvený. Čo je žolo do piče? Start. Narrator dialogue no. Closed. First Rozjebem to window. všetko tu na ty kokot. Subtract. Pojebaná hra. W. Yo, lit. Probably like AC in main. Ja... Highway. Dole, no shit. Ale do piča nemá. Poď ma hodí na plec. Kde bol? Na bielej už na šorte. Idú von. Ale dám. Ako to tu rozjebem do piče. Idu Bčko. Jebni ju. Prosím! Kokot. Redy, ty si bol mabrať. Tak je tam. Ale žola, žolo! Rozjebem tú myšku, ty kokot. Zajdol, ty kokot! Rozjebal som si myšku kvôli nemu do piči. Skurvisyn vyjebaný, pojebaný, ti hovorím. A bude si robiť tie tričky jak kokotko. No jasné. Kokot pojebaný. Ale kokot pojebaný. Počkaj, ja sa pozriem na radar, či tu nie je niekto. Ale choď. Ty kokot. Miška v piči. Kokot. Pojebaná hra, fakt už. Zľava. Wi-Fi. Nervia kokot, chlapci. Ja to jebem fakt do piči skurvenej, vyjebanej. Ty